A preto im to chceme niektorým ešte, pokiaľ sa dá, vynahradiť týmto záverečným koncertom slovenským, kde uvidíte naozaj, že pracovali všetci. Takže teraz si vám v podstate predvedú technike klasického tanca a aj keď sme na to mali krátky čas, tak si myslím, že to zvládnu. Takže držím vás za dievčatá. Prišla podporiť aj Anetka Jakubcová, speváčka od pani učiteľky Veroničky Šamajovej. Thank you.
a dnes sme sa vám rozhodli teda odprezentovať cigánske tance. Prajem dievčatám veľmi veľa šťastia, dúfam, že sa im všetko podarí a vám všetkým príjemný umelecký zážitok. Takže privítajme spoločným potleskom naše cigánky. Na záver sa dievčatá naše predstavia v modernom tanci.
to je pre nich také skôr prirodzené, ladné, tam sa trošku tak uvoľnia, rozcítia. Tak asi toľko z môjho preslovu. Prajem vám taktiež pekný umelecký zážitok, užite si to a aj vy, dievčatá, užite si to. Yeah.
aby som prestala, aby som spravila jednu chybu, Vyšiel aj krásne povesti. Tento raz je to nášho regionu knižka povesti z Považia, povesti rozprávky a balatinské príbehy, ktorý autorom je práve tu prítomný. Pán Diesko Sadecký, ilustrovajú moja bývalá prvná učiteľka, pani učiteľka Ludmilka Grancová. Takže naozaj sú to ľudia, ktorí nám hlboko zasiahli do života, ale aj do tejto školy. Ste mobily nejak trénovali a že ste do toho dali všetko.